Toto je mitochondria, často nazývaná energetickou elektrárňou bunky. Tu sa vyrába tvoja energia. Aj keď je malá, mitochondria je neuveriteľne aktívna. Každý jeden deň produkuje energiu a vodu, aby ťa udržala pri živote. Vytvára aj svoje vlastné svetlo, tzv. Biofotóny a dôležitý hormón melatonín. Vo vnútri neustále prebieha proces nazývaný elektrónový transportný reťazec. Životne dôležitý systém, ktorý poháňa celé tvoje telo. Elektróny sa pohybujú krok za krokom cez tieto komplexy. Pritom vytvárajú vodu a ATP, energetickú menu tvojho tela. Na konci reťazca je ATP syntáza. Molekulová turbína, ktorá sa otáča a vyrába ATP. Tento pozoruhodný motor je poháňaný vodou a zlepšovaný červeným svetlom, najmä s vlnovou dĺžkou okolo 670 nanometrov. Keď mitochondrie fungujú správne, vytvárajú jedinečnú formu vody nazývanú deutéria, zbavená voda, pôsobiacu ako vnútorná batéria. Vystavenie červenému svetlu zvyšuje činnosť mitochondrií, dramaticky zvyšuje produkciu ATP a vody. Výsledok? Rýchlejšia tvorba energie, viac vody, lepší výkon buniek. Pri pravidelnom vystavovaní svetlu, či už slnečnému, alebo pri červenej svetelnej terapii, tvoje mitochondrie ostávajú silné a ty tiež. Aj keď odpočívaš, mitochondrie stále pracujú, pretože tvoje telo nikdy neprestáva potrebovať energiu a vodu. Preto my nielen optimalizujeme zdravie, my žijeme ako mitochondriaci. Mitochondriák poháňame tvoje zdravie svetlom.